11. máj 2020. Nadácia Billa a Melindy Gatesových, Svetová zdravotnícka organizácia a CDC prestali dostávať vládne dotácie pre podvody s vakcínami. Zásluhy na tomto víťazstve má právnik špecializujúci sa na prípady poškodenia zdravia vakcínami. Robert Fitzgerald Kennedy Jr., Del Big 3, producent zakazovaného dokumentu o vakcínach s názvom Vaxeed a zakladateľ jednej z najväčších antivakcinačných skupín v Spojených štátoch, Informed Consent Action Network. Boli vyžiadané príslušné vládne dokumenty, ktoré preukazujú, že všetky na federálnej úrovni schválené vakcíny boli testované na kvalitu za posledných 32 rokov a na počudovanie nenašiel sa ani jeden. 0. Toto víťazstvo má obrovské právne a praktické dôsledky pre Američanov. Znamená to, že Ministerstvo zdravotníctva Spojených štátov a všetci výrobcovia vakcín klamú Američanov už viac ako 30 rokov o účinnosti a bezpečnosti vakcín. V konečnom dôsledku to môže znamenať, že je spochybnená ďalšia budúcnosť, prinajmenšom v ich súčasnej podobe, 5 amerických zdravotníckych agentúr CDC, FDA, IOM, NIH a zdravotnícka časť samotného Ministerstva zdravotníctva Spojených štátov. Môže to tiež ohroziť existenciu štátnych lekárskych výborov a exkluzívnych lekárskych cechov, ako aj AMA. Znamená to, že výrobcovia vakcín boli podvodne vyňatí z povinnosti všetkých ostatných výrobcov farmaceutických liekov vykonávať dvojročnú recertifikáciu kvality a účinnosti. A teda ich vakcíny nikdy neboli testované na kvalitu a viac ako 30 rokov nemali žiaden dôkaz o bezpečnosti a účinnosti. Na tento prípad sa môžu teraz právne odvolávať všetci rodičia, ktorí sú vládou, organizačnými predpismi, požiadavkami podvodne donúcovaní nechať zaočkovať svoje deti, aby tieto smeli chodiť do školy alebo vykonávať inú činnosť s cieľom zabrániť nútenému očkovaniu svojich detí. Na tento prípad sa môžu teraz právne odvolávať všetci zamestnanci, ktorí ich zamestnávateľia nútia do očkovania, aby si tak zachovali svoje pracovné miesto. Na tento prípad sa môžu teraz právne odvolávať všetci tí, ktorí sa snažia získať odškodnenie za poškodenia spôsobené vakcínou. Budúcnosť alopatickej medicíny v jej súčasnej podobe je teraz pochybnená, rovnako ako budúcnosť globálneho farmaceutického kartelu, keďže takmer všetky lieky, ktoré predpisujú alopatickí lekári, pochádzajú od farmaceutických spoločností, ktoré sa tiež dopustili vakcinačných podvodov a svojimi vakcínami spôsobili poškodenie zdravia. Všetci vládni úradníci, ktorí prijali zákony legalizujúce podvody s očkovaním na štátnej, národnej alebo medzinárodnej úrovni, alebo inými spôsobmi pomohli a zúčastnili sa na tomto podvode s očkovaním, môžu byť teraz obvinení z vakcinačných podvodov, zločinov a v niektorých prípadoch z vojnových zločinov spadajúcich pod Norimberský kódex.